Počas uplynulého víkendu obyvatelia obce Klčov oslavovali. Pripomenuli si 750. výročie prvej písomnej zmienky o svojej obci. Oslavy začali konsekráciou farského kostola narodenia Panny Márie za účasti spišského pomocného biskupa Monsignora Sečku a pokračovali kultúrnym programom na miestnom futbalovom ihrisku. Historici pomohli zreštaurovať relikvie v kostole a v roku 1809 boli pečatené. Kostol bol v roku 1808 a 1948 iba požehnaný. Tak teraz boli našim otcobiskupom Františkom znova prekontrolované, zreštaurované Spišským múzeom a otec biskup Sečka ich vložil do obetného oltára, na ktorom sa teraz slúži svätá omša. Obec vznikala pod patronátom kartuziánov. Tí učili svojich predkov klčovať neúrodné polia a lesy. Takže takto vznikol aj Klčov. Prvá správa alebo zmienka o Klčove bola za kráľa Bela IV. 12. júna 1258. Ale Klčov musel existovať oveľa skôr, pretože donančná listina hovorí o prvej písomnej zmienke. Podľa archeologických vykopávok v Klčove, v časti Končany a Hajiku, archeológovia tvrdia, že život v Klčove už bol pred 3000 rokmi, dokonca nové výskumy hovoria, že aj viac. Prvá písomná zmienka o obci bola zároveň príležitosťou vydať o Klčove hodnotnú a obsiahlejšiu publikáciu, na ktorej sa podieľalo viacero historikov. Tá predstavuje obec aj ako sídlo vzácnych historických pamiatok a je rozdelená do 5 častí. Zatiaľ, čo prvá časť mapuje výsledky archeologických výskumov od praveku do prvej písomnej správy o obci, druhá pojednáva o stredovekých a novovekých dejinách obce. Končí rokom 1711, teda obdobím veľkých stavovských povstaní. Nasleduje časť pana docenta Chalupeckého, ktorá má obdobie od roku 1711, teda od Satmarského mieru až do konca Rakúsko-Uhorskej monarchie, to znamená do roku 1918. Štvrtá časť prezentuje dejiny z pohľadu spoločného štátu Čechov a Slovákov. No a piatú časť napísal duchovný otec Klčovský, pán profesor Akimiak, a v nej prezentuje vlastne sakrálne pamiatky, ktoré sa nachádzajú hlavne v kostole, ale aj v okolí. Obec kedysi nemala zemepána ani grófa. Jej zemepánmi boli jezuiti. Začína to vlastne skoro pri nule. Čo bol skoro vymretým, bo žilo to pár rodín okolo roku 1710, lebo vtedy bol veľký mor. To skoro všetko vymrelo. A postupne sa to pozbieralo a tak o 50 rokov už to bola slušná dedina. Obyvatelia Klčova sa 50 rokov usilovali o vlastnú kaplnku. Myslím, že veľká udalosť tohoto obdobia je práve stavba tohoto kostola. Ešte bez fary. Je tam taká jedna zaujímavá vec, ktorá nie je vyriešená. Je ozaj skosný 500-ročný oltár, veľmi pekný. Odkiaľ pôvodne je? Ja som naznačil jednu z možností, že by mohlo pochádzať z kláštoriska od kartuziánov. Historické pramene hovoria, že dejiny Klčova sa spájajú s Levočou a obec neskôr pripadla Spišskej kapitule. Zaujímavá je aj história oltára vo farskom kostole. A je vyrobený v Levočskej dielni, v tom čase, kedy vyrábali hlavný oltár Jakubský v Levoči. Publikácia uvádza aj mená intelektuálov, ktorí z obce pochádzajú, či už jazykovedcov Šimona Ondruša a Františka Kočiša i Amancia Akimiaka. František Kočiš si spomína najmä na obdobie, keď gazdoval so svojím otcom a dodnes si spomína na názvy klčovských chotárov. Kde sme čo pestovali, tam bola, pšenica, tam jačmeň, tam žito teda, alebo tam bola kapustnica, teda, kde sme pestovali repu, kapustu a tak ďalej. To sú spomienky, ktoré si stále obnovujem. Dnes, ako vraví, je iná doba. Dnešní ľudia, ktorým sa stretávam, už ich to nezaujíma. Ale vo mne to žije stále. Rodák spomína na zážitok s otcom. Keď za ním prišiel na pole, rozplakal sa. A čo plačeš? No lebo ma voli neposlúchali.
Ale to nebola pravda, lebo ja som mal všetko pokosené. A som bol taký uradosený, že prišiel otec a som sa rozplakal. Život Kľčove sa rokmi nezastavil, ba naopak, podľa slov jej starostu nadobúda nový rozmer. Dôkazom je veľký záujem o individuálnu bytovú výstavbu. Kde sme predali za posledných 5 rokov 53 stavebných pozemkov, naši mladí ľudia sa nám vracajú späť na obce, kdežto generácie ročníkov od 50 do 60 na obci chýbajú. Obec má dnes približne 35 živnostníkov a snaží sa o zviditeľnenie aj v oblasti priemyslu. Ponúkame priemyselný park alebo pozemky na prípravu priemyselného parku. Verím, že nám to vyjde. Kľčov dnes neobchádzajú ani zahraniční turisti. V preváhe sú Poliaci a Holandiania. Tí sa zaujímajú najmä o rekreovanie pri priehrade nad obcou. Obec má dnes 560 obyvateľov. Veríme, že dokončením individuálnej bytovej výstavby tej prvej etapy prvej ulice vystúpime nad číslo, aký Kľčov ešte nemal, 700. História obce sa viaže aj na bohaté skúsenosti a úspechy v pestovaní a šľachtení ovocných a okrasných drevín. Myslím, že tá história už je viac ako 50 rokov a Kľčov ako obec rezonuje hlavne v týchto veciach. Starosta má ambície naďalej obec rozvíjať. V priebehu nasledujúcich rokov chcú dokončiť inžinierske siete a chodníky a cesty v starej časti obce. V plánoch obce je aj vybudovanie centra voľného času na voľnočasové aktivity pre mládež. Mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Milosť a pokoj nech sú s vami všetkými vo Svätej Božej Cirkvi. Najdôstojnejší otec biskup, srdečne vás vítam v našej farnosti v mene svojom i v mene všetkých farníkov. Taktiež vítam vzácnych hostí, predsedkyňu akademického senátu Katolíckej univerzity a profesorov z univerzity. Taktiež riaditeľa štátneho oblastného archívu, pana docenta
Chalupeckého, teda pana doktora Živčáka, ale aj pana docenta Chalupeckého, ktorí napísali nám knihu o Klčove, i vás všetkých rodákov a hostí z blízka i z ďaleka. Máme veľkú radosť z toho, že po viac ako 750 rokov existencie našej obce bude náš kostol slávnostne konsekrovaný, a to v roku 200. výročia od posvetenia tohto chrámu a v 10. roku existencie rímskokatolíckej farnosti Klčov, ktorú pred 10 rokmi dňa 1. júla 1998 dekrétom zriadil spišský diecézny biskup jeho excelencia monsignor profesor dr. František Tondra. K postaveniu tohto chrámu došlo tak, že v roku 1804 spišský diecézny biskup Ján Anton Révaj pri kanonickej vizitácii povzbudil tunajších veriacich i miestneho farára s biskom Horhove k tomu, že treba tu postaviť nový kostol. Veriaci sa začali na toto dielo zbierať. V roku 1808 ho začali stavať a dňa 8. septembra 1809 vysokodôstojný pán Ján Čamra, farár zo spišského Hrhova, ho prišiel z poverenia spišského diecézneho biskupa Michala Brigidu posvetiť. Potom v roku 1948 blahej pamäti sluha Boží monsignor Ján Vojtašák, spišský diecézny biskup, prišiel tento filiálny kostol posvetiť po jeho rozšírení o túto priečnú loď a o nové presbytérium. Do tohto historicky i umelecky vzácneho oltára, pochádzajúceho z roku 1510, vložil vtedy ostatky svätej Tekly, panny a mučenice, zapečatené už spomínaným biskupom Jánom Antonom Révajom. Dnes tento kostol, keďže je už 10 rokov farským kostolom, bude konsekrovaný svätou kryzmou a teraz do tohto obetného oltára, tiež historického 100 rokov má, bude konsekrovanou svätou kryzmou posvetený a budú tu vložené historicky cenné z roku 1783 prvýkrát pečatené ostatky svätej Tekly, panny a mučenice, teraz naposledy zapečatené spišským diecéznym biskupom, monsignorom Františkom Tondrom. Drahý otec biskup, otec Štefan Sečka, tento náš vzácny farský kostol i oltár sme zvonka i znútra celý obnovili, zreštaurovali. Prosíme teda o jeho konsekráciu a posvetenie. Milovaní bratia a sestry, tento kostol chceme dnes slávnostne posvetiť. Pokorne prosme nášho Boha, aby láskavo požehnal túto vodu, ktorou budeme pokropení na znak pokánia a na pripamätanie krstu. A tak nech nám Pán pomáha svojou milosťou, aby sme stále viac poznávali ducha, ktorého sme prijali, a aby sme verne vytrvali v jeho cirkvi. Bože, od Teba každý tvor dostáva svetlo života. Ľuďom preukazuješ nesmiernu lásku. Prosíme ťa, posväť a požehnaj túto vodu, ktorou sa pokropíme. Nech sa stane znakom tohto spasiteľného kúpeľa, ktorým sme sa my, umytí v Kristovi, stali chrámom Tvojho ducha. A pomôž dôjsť do nebeského Jeruzalema nám i všetkým našim bratom a sestrám, ktorí budú v tomto chráme sláviť Božie tajomstvá. Skrze Krista, nášho Pána.
tomto dome modlitby prebýva Boh, milosrdný Otec, a nech milosťou Ducha Svätého očisti chrám, v ktorom prebýva, a tým chrámom sme my. Amen. Sláva Bohu na výsostiach. Modlíme sa. Všemohúci a večný Bože, posväť tento chrám svojou milosťou a všetkým, čo ťa v ňom budú vzývať, poskytni pomoc, aby tvoje slovo a tvoje sviatosti, vysluhované na tomto svätom mieste, boli posilou pre všetkých veriacich skrze nášho Pána Ježiša Krista, tvojho Syna, ktorý je Boh a s tebou žije a kráľuje v jednote s Duchom Svätým po všetky veky vekov. Čítanie z knihy Nehemiášovej. Kňaz Ezdráš v prvý deň 7. mesiaca priniesol zákon pred zhromaždenie mužov a žien i všetkých, čo boli schopní chápať, a od skorého rána do poludnia z neho čítal na námestí pred vodnou bránou mužom a ženám i všetkým, čo boli schopní porozumieť. A pozornosť všetkého ľudu bola upretá ku knihe. Zákonník Ezdráš si stal na drevenú vyvýšeninu, ktorú zhotovili na túto príležitosť. Ezdráš otvoril pred očami všetkého ľudu knihu, stál totiž vyššie než ostatní ľudia, a keď ju otvoril, všetok ľud povstal. Potom Ezdráš velebil Pána, veľkého Boha, a všetok ľud dvíhal ruky a hovoril: Amen, amen. Padli na kolená, skláňali sa k zemi a kláňali sa Bohu. Čítali z knihy Božieho zákona stať za staťou, vykladali zmysel a vysvetľovali, čo sa čítalo. Miestodržiteľ Nehemiáš, kňaz a zákonník Ezdráš a levití, čo poučali ľud, povedali všetkému ľudu: Dnešný deň je zasvetený Pánovi, nášmu Bohu. Nežiaľte a neplačte. Lebo všetok ľud plakal, keď počul slova zákona. Ezdráš im povedal: Choďte, jedzte tučné mäso a pite medovinu, a niečo z toho pošlite aj tým, ktorí si nemajú čo pripraviť. Lebo tento deň je zasvetený nášmu Pánovi. A nermúďte sa, veď radosť Pána je vaša sila. Počuli sme Božie slovo. Tvoje slovo, Pane, sú ducha život. Tvoje slovo, Pane, sú ducha život. Zákon Pánov je dokonalý, osviežuje dušu. Čítanie z prvého listu svätého apoštola Pavla Korinťanom. Bratia, vy ste Božia stavba. Podľa Božej milosti, ktorú som dostal, položil som ako múdry staviteľ základ a iný na ňom stavia.
ale každý nech si dáva pozor, ako na ňom stavia, lebo nik nemôže položiť iný základ okrem toho, čo je už položený, a ním je Ježiš Kristus. Neviete, že ste Boží chrám a že vo vás prebýva Boží duch? Kto by teda Boží chrám zničil, toho Boh zničí. Lebo Boží chrám je svätý a ním ste vy. Počuli sme Božie slovo. Vystúpil do Jeruzalema. V chráme našiel predavačov dobytka, oviec a holubov i peňazomencov, čo tam sedeli. Urobil si s povrázkou bič a všetkých vyhnal z chrámu, aj ovce a dobytok. Peňazomencov rozhádzal peniaze a poprevracal stoly, a predavačom holubov povedal, odnieste to odtiaľto. Nerobte z domu môjho otca tržnicu. Jeho učeníci si spomenuli, že je napísané, strávi ma horlivosť za tvoj dom. Židia sa ho pýtali, aké znamenie nám ukážeš, že môžeš toto robiť? Ježiš im povedal, zborte tento chrám a za 3 dni ho postavím. Židia povedali, 46 rokov stavali tento chrám a ty ho postavíš za 3 dni. Ale on hovoril o chráme svojho tela. Keď potom stal z mŕtvych, jeho učeníci si spomenuli, že toto hovoril, a uverili písmu i slovu, ktoré povedal Ježiš. Počuli sme slovo Pánovo. Bratia, kňazi, drahí bratia a sestry. Keď počujeme číslo 750 korún pokuty, tak nám pretočí trošku očami a povieme až toľko. Keď počujeme 750 cifru odmeny, povieme len toľko. Pri 200 možno si povieme, no, 200 nie je veľa, ale nedalo by sa niečo znížiť. A znova, keď povie niekto, za odmenu dostaneš 200, povieme si, a zase len toľko. A pri 10 povieme, veď to už ani dnes nie je ani koruna, ani pokuta, ani odmena. My dnes nebudeme hovoriť o týchto cifrách v hodnote ekonomickej sily a vyjadrenia, ale naozaj chceme pri tejto príležitosti dnešného sviatku tu v tejto farnosti si pripomenúť 750 rokov prvej písomnej zmienky
A to je naozaj trošku priveľa na jeden ľudský život. Aj tá 200 existencie kostola je tiež priveľa ešte na jeden ľudský život. Lebo vieme, že sem tam niekto dožije 90, či hádam aj ku stovke. Ale povieme, to už je trápenie. A 10 rokov ľudského veku je naozaj málo, detský vek. A predsa tu v tomto chráme si chceme pripomenúť jednu úžasnú skutočnosť, ktorou počítali vaši predkovia, milí Klčoviania. Vedeli, že okrem toho, že postavia príbytky pre svoje rodiny, v ktorom budú žiť a prežívať svoj život celé generácie, že potrebujú miesto, v ktorom, na ktorom by špeciálnym spôsobom prinášali najsvätejšiu obetu ako prejav vďačnosti i prosby nebeskému Otcovi spolu s Ježišom Kristom. A preto postavili tento chrám, ktorý slúžil nielen ako miesto, kde sa zhromažďovalo spoločenstvo veriacich tu v tejto farnosti, ale tu sa rodili v krstnom pramení, sa rodili noví Boží synovia a céry. Tu na tomto mieste sa posilňovali Božím slovom, aby v spleti dejinných historických udalostí a životných krížov a krážov dokázali sa správne zorientovať na ceste životom. Aby sa tu na tomto mieste rozliehal hlas ohlasovateľov radostnej zvesti, že Kristus, ktorý sa stal človekom, za nás zomrel a vstal z mŕtvych, nás vykúpil, že život človeka nekončí telesnou smrťou, ale má pokračovanie v Božom kráľovstve, v plnom spoločenstve s Bohom, ktorý vo svojej dobrote neváhal obetovať svojho syna. A tak aj v ťažkých životných situáciách tu na tomto mieste čerpali posilu, povzbudenie. Neraz tu zverovali svoje trápenia, starosti, bolesti, žiale, tak ako to robíte vy dnes. Tu na tomto mieste sa prináša dlhé stáročia, najsvetejšia obeta pre posvetenie Božieho ľudu na ceste životom. A centrom tohto priestoru Božieho chrámu je bohostánok, kde je Kristus prítomný špeciálnym spôsobom, pod spôsobom chleba. Aby sme sa mu mohli klaňať, aby sme mohli adorovať a v prípade, že naši bratia alebo sestry odchádzajú z tohoto života telesnou smrťou, aby mohli byť posilnení chlebom z neba, chlebom Ježišovho tela. A dôležitým miestom v tomto chráme je oltár, na ktorom sa prináša najsvätejšia obeta. Lebo Ježiš sám povedal, toto robte na moju pamiatku, teda prinášajte túto nekrvavú obetu pre posvetenie a na vašu spásu. A ovocím tejto obety je posila na ceste životom pre všetkých nás. Dôležitým miestom v chráme je aj krstný prameň, kde sa rodíme pre Božie kráľovstvo, kde sa nám zmýva dedičný hriech, kde sa stávame členmi Božej rodiny, získavame právo na nebo. A tu je veľmi dôležité, drahí moji, lebo stojíme pred jednou veľkou recesiou. Nám, kresťanom,